a za Boys & Girls. A ako pravdepodobne viete, Fortnite so spoluprácami vážne nešetrí. Obrovská spolupráca, ktorá sa blíži do Fortnite, je práve teraz so Spider-Manom. Ale smutná správa je, že ho uvidíme až chapter 3. No lenže dobrá správa je, že bol potvrdený. Mal by dostať svoj vlastný item menom Webslinger, čo by mal byť item, ktorým sa môžeš priťahovať na rôzne miesta a podobne. Mal by dostať svoj vlastný skin a podobne. Je toho strašne veľa, čo nás čaká, preto sa pohodlne posaď a poďme sa spolu vrhnúť na videjko. Ako asi pravdepodobne vieš, Fortnite je neskutočne známa hra, vďaka čomu spoluprácami. No a ďalšia spolupráca je hneď skoro za dverami. Fortnite chystá novú spoluprácu s Jordan botami. Objavili sa Jordan boty original in-game a v nejakom bode hry by sme ich mali dostať v rámci spolupráce. Neviem presne, ako tento item bude fungovať, preto sa určite priprav, že k tomu dám viac infa, hneď čo niečo zistím. Otvoril si v poslednej dobe item shop, v prípade, že áno, mohol si tam všimnúť Ghostbuster skiny. Tie sú pekné, ale čo je oveľa krajšie, je nový Ghostbuster emote, ktorý pridali do shopu. Nielen, že vyzerá neskutočne, zároveň originál znielka, ktorá bola k filmu Wow Fortnite, tu ste sa prekonali. V prípade, že si bol v poslednej dobe v kine, niečo ti nemohlo utiesť. A to je nový Matrix film po x rokoch. No a samozrejme Fortnite nikdy neostáva v pozadí, preto by sme teraz v decembri, čo je 12. mesiac, mali dostať novú spoluprácu Fortnite x Matrix. Mali by tam prísť nové skiny a zároveň nejaké veci do hry. A mali by sme dostať Neo a Trinity. Takže máš sa na čo tešiť? Ja osobne sa neskutočne teším, pretože nielen, že ten film je úžasný, spolupráca s Fortniteom, let's go. Samozrejme teraz niekedy by sme mali dostať novú spoluprácu s fashion brand. Nie, nebude to Gucci, ale nejaká komplet iná značka. Pravdepodobne už to možno vieš v dobe, čo vyšlo toto video, ale teraz to známe nie. Len to bolo oznámené, preto sa pripravu, čo to všetko môže byť. Tí z vás, ktorí máte PlayStation, gratulujem, pretože si môžete zadarmo stiahnuť nový music pack, ktorý sa volá Radiohead. Čiže pre prípad, že to pozerá niekto, kto má PlayStation, choď si ho zobrať, pretože je zadarmo v shope. No a čo je lepšie ako veci zadarmo? No, v prípade, že nežiješ pod kameňom, pravdepodobne si všimol, že na celom svete začal Black Friday sale. Black Friday sale sú po celom svete a všade sú zľavy. No a samozrejme ani Fortnite nemôže ostať v pozadí a práve preto sme dostali neskutočnú zľavu na nový Magma Masters. A Magma Masters z ich pôvodnej ceny okolo 20 eur stoja teraz 7 eur, čo je na prepočet nejakých 150-160 korún. V prípade, že tento set nemáš a chceš ho za pár korún, tak dostať 3 Magma sety, OK, za mňa celkom deal Fortnite. Máš rád veci zadarmo? Ja milujem veci zadarmo. Tak práve preto mám pre ťa dobrú správu. Chystá sa ďalšia spolupráca s Rocket League, tentokrát by sme mali dostať Backblink menom Octane Crusader, Pickaxe menom Octane Wimploper a Spray menom RLGG. Takže, wow, OK, za mňa celkom cool novinky, obzvlášť veci zadarmo, prečo nie? No a pre tých z vás, ktorí sa práve teraz tešíte, tak mechovia už boli konečne pridaní a môžeme ich vidieť v dvoch lokáciách po mape. Jedna je kolo Pleasantu a za chvíľku by sa mala v retaili foundnúť ďalšia. Čiže mali by byť dve lokácie, ktoré kde sa budú mať mechovia zatiaľ foundovať, s tým, že dokopy by mali byť tri. No a pravdepodobne, keď si videl nové videjko, tak si videl aj skin menom Victory Elite. No tak Victory Elite bol konečne pridaný do shopu, stojí 800 V-Bucks a môžeš si k nemu zobrať aj veci. Mohol si ho získať zadarmo, keď si hral turnaj, ale v prípade, že sa ti ho nepodarilo zohnať zadarmo, tak ešte stále si ho môžeš zobrať zo shopu. Je to len 800 V-Bucks a vyzerá to celkom decentne. Čiže pre tých z vás, čo ho chcete, určite si ho nezabudnite zobrať. No a ďalšia vec, ale tentokrát trošku zaujímavejšia. V novom update určite vieš, že pridali košiky, čo je super novina a všetci z toho máme neskutočnú radosť. Jedna vec ale, ktorú nikto nechápe, sú ATKčka. ATK je vozidlo so 4 kolesami a malo by to byť all-terrain kart. To znamená golfový vozík, ktorý bol všade. No a čo keď ti poviem, že je momentálne in-game, ale nebolo to nikdy oficiálne oznámené a spawnuje sa len v pár hrách. To znamená, nájdeš ho v jednom zo 100 hier. Áno, in-game, ale je neskutočne ťažké ho nájsť. Preto je to veľmi čudné, že Fortnite niečo také urobil, ale je back, takže cool. No, chceš nový skin zadarmo? Tak gratulujem, ale budeš si k nemu musieť kúpiť úplne nový Xbox. Fortnite totiž pripravil spoluprácu Dark Skully x Xbox, kde keď si vezmeš nový Xbox, tak k nemu dostaneš Dark Skully set. Čož je celkom pekné a skin je decent, ale nový Xbox by som k nemu asi nekupoval. Čiže zadarmo ako zadarmo? No nevadí. Epic tiež samozrejme zvýšil spawn rate shopping cars, pre tých z vás, čo nejete nájsť vozíky, tak teraz už by ste mali dostať šancu. Predsa len vozíky, keď už budú všade, prečo nie? Pre tých z vás, ktorí máte radi Renegade, má ešte aj jeden contrail, ktorý sa volá Renegade Blaze. Renegade Blaze by mali byť také ohne, ktoré dropujú v prípade, keď ona a vyzerá to neskutočne dobre. No nikdy neboli pridané do hry, ale vyzerá to, že konečne boli pridané do súboru hry, takže by sa mali čoskoro objaviť. Lenže jediná nevýhoda je, že nikto nevie ako. Nevieme, akej fázi hry budú pridané, či budú zadarmo, alebo či budú v item shope. Preto určite hoď odber, aby sa o tom dozvedel ako prvý. Epic
V novom traileri, kde ukázali práve Viktora, ukázala aj úplne novú lokáciu a sliding mechanic. To sú dve veci, ktoré zároveň likli jedným screenom. Nielenže lokácia je v úplne novom mieste, ale zároveň tam vidíme, ako postavička sliduje. Čo by mala byť mechanika, ktorá už by mala byť pridaná. Pravdepodobne ju ale uvidíme až chapter 3, čiže o mesiac, pretože skôršie to asi nevidím. Čož je stále cool. Pre tých z vás, ktorí sa tešíte na koniec celej chapter a konečný event, mám pre vás dobrú správu. Tak to bude vyzerať eventový loading screen. Jedna zlá správa je, že tam vidíme, že vlastne sa ten trojuholník nejako nedostával, čož je pre mňa trošku smutná správa. No ale čo už, loading screen vyzerá neskutočne a zároveň sa to volá The Chapter 2 Finally, čiže posledná chapter 2. Wow, vyzerá to neskutočne dobre. Keď pôjdeš kolo toho kruhu, čo je hore, pri tej pyramíde kolo Cube Queeny budeš počuť čudné zvuky. No niektorým likerom sa podarilo ich dať do spektrogramu, ktorý ti ukáže zvuk v podobe obrázku a hádaj, čo vyšlo. Áno, správne, pyramída a nejaké zvláštne signály, ktoré sú na nej. No, hovorím ti, celkom sa teším. Kúpil si si Kurama Glider? No, v prípade, že áno, tak si urobil celkom chybu, pretože Fortnite ho rozdáva zadarmo v challengeoch. Ale mám pre teba dobrú správu. Keď sa ti podarí splniť aspoň jeden challenge z tých nových Nindo challengeov, Fortnite ti vráti 1200 V-Bucks a zároveň aj ten glider ti ostane. Takže keď chceš nejaké V-Bucks zadarmo, no zadarmo ako v prípade, že si ho kúpil, tak máš možnosť, pretože Fortnite ti to vráti naspäť. Čiže cool vec Fortnite, z toho ja som mega rád. No a poďme ďalej. Čo sa týka odmien a celkovo aj Naruto glidera, môžeš dostať za challenge strašne veľa vecí. Od loading screenu, emotu, glideru, strašne veľa vecí. Malo by byť 5 dní, ktoré môžeš plniť rewardy, preto neleniv a plniť prosím. Pretože veci zadarmo sú vždy cool. No a teraz si pravdepodobne hovoríš, ako by asi vyzerala korupcia, keď konečne dosiahne 100%. Mám pre ťa dobrú správu, leakerom sa to totiž podarilo zistiť zo súboru hry a máme obrázok, ako bude mapa vyzerať, keď korupcia dosiahne 100%. A tu ho máš. Musím uznať, vyzerá to cool a Fortnite sa s tým naozaj vyhral. Budeme mať korupciu skoro na celej mape a predsa len tá korupcia je energia kocky, čiže energia, ktorá pohltí skoro celú mapu. Wow, Fortnite. Klobúk dole. Fortnite bol tiež nominovaný na cenu Game Awards, kde boli za Best Ongoing Game, čiže momentálne najlepšia hra, a Best Community Support. Takže som zvedavý, či niečo vyhrajú. Minulý rok prehrali všetko na plnej čiare, preto im poďme trošku aspoň držať palce. Čo sa týka ďalších noviniek, tak asi vieš, že vždycky môžeš votovať medzi dvomi vecmi, medzi Riftom a Kombatkou alebo podobne. No, mám pre teba zaujímavú správu. Nech si vybral hocičo, posledný týždeň pred novou seasonou budú pridané aj veci, ktoré sa nevyvotovali. Rift 2 Go, Combat SMG, Boogie Bomba a Proximity Launcher. Áno, všetky 4 veci, aj keď neboli votnuté, sa pridajú posledných 7 dní naspäť do hry. Fortnite teraz robí strašne čudné veci. Pridáva vozíky, pridáva ATKčka, pridáva OG veci. Čo sa pre Boha chystáš urobiť, Fortnite? No a čo sa týka Fortniteu, tak ešte nekončíme. Item shop môžeš nájsť zadarmo background, ktorý sa Land of Freedom, a môžeš ho niekomu giftnúť. Čiže urob niekomu radosť, chod do item shopu a potež svojich kamarátov úplne zbytočným loadingom. Videl si niekedy Foundation Cape? Keď sa pozrieš na Foundation Cape, je to zaujímavý symbol, ale skús ho otočiť. Čo ti vyjde? Otočený Foundation symbol znázorňuje kocku, ktorá vysiela signál. Presne podobne ako je tá, ktorú máme na strede mapy. Takže Fortnite definitívne niečo zamýšľa. Mimochodom, mám pre teba dobrú správu. Pravdepodobne už z tohto videa máš zadarmo tak 7 vecí, ale v prípade, že chceš ešte niečo, tak môžeš utekať do Epic Store a klejnúť si Kit Amnesia Exhibition. V prípade, že si túto hru stiahneš, dostaneš do Fortniteu zadarmo Radiohead Music Pack. Čiže keď chceš nejakú vec zadarmo, tak ti doporučujem si to stiahnuť, len aby si to mal ako pripísané k inventáru, pretože prečo nie. No a to je asi z noviniek a líkov úplne všetko, čo sa mi podarilo zistiť. Dúfam, že som ti urobil radosť, pretože mne si urobil maximálnu radosť tým, že si to dopozeral, a budem strašne rád, keď zanecháš like a odber. Nie som si istý, či v tomto videjku sme hitli 100 000, alebo či v minulom sme hitli 100 000, preto keď ešte môžeš pomôcť, tak určite ten odber hoď, pretože 100 000 by pre mňa znamenalo neskutočné číslo, ku ktorému môžeš pomôcť aj ty. No a samozrejme nezabudni, že zľava na kokos.vtf platí len do 25., čiže máš na to už iba 5 dní. Preto by som bol strašne rád, keby si zobral a kúpil si niečo, dokedy máš čas. Yo, boys and girls, práve teraz som na Bubákovom účte a dostal som povolenie si popridávať ľudí, ktorí ukážu, že si niečo objednali z kokos.vtf. Čiže keď si niečo objednal, napíš mi, môžem si ťa za to pridať na Bubákov účet. Mám prístup k Bubákovmu účtu a povolenie si popridávať ľudí, ktorí si niečo vezmú. Čiže v prípade, že si niečo vezmeš, stačí mi napísať a máš u mňa ADD aj u Bubáka. No a to by bolo vážne všetko. Ďakujem, že si toto videjko dopozeral až sem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám nádherný deň. Ahoj!